Ahoj, milé ženy, dnes vám ukážem, ako si jednoducho a rýchlo vystrihnúť detský overall. Takže začala som tak, že som si umiestnila strih na latku, mám latku pružky, takže spodné záložky som si vyrovnala podľa pružku, nakreslila, pridala, koľko potrebujem na záložky, švy a vystrihla, po prípade ja teda vyrezala. Kľudne používajte nožnice, ak ste s tým OK, spokojné. Vystrihala som si nohavice a potom som zase naložila na latku strih vrchných dielov, predných a zadných plus rukav a dostrihala som si rukavy. Využiť môžete aj strih treba s teplačkou, akurát a trička, akurát dĺžku trička nebudete dávať štandardne, ale skrátite ju len podľa dĺžky chrbta plus nejaká voľnosť, treba z 2 cm na voľnosť dole do záložky. Čiže je to kratší rozmer. Nie ako keď býva tričko, ale je to kratší, je to len dĺžka chrbta. Dĺžku chrbta si meriame vlastne od 7. stavca na zadnom dieli, na chrbte. Ja sa ospravedlňujem za môj hlas, dnes som taká zachrypnutá. Takisto aj tu, aby mi išli pružky, nadväzovali bočné švy na seba, tak zase som sa chytila záložky a strih som si umiestnila od rovnakého pružku na prednom aj na zadnom dieli. Ja mám konkrétne strih presne robený na overálik, ale menšiu veľkosť, takže som si pridávala ešte do bočných švov a takisto som pridávala aj do dĺžky, aby mal dostatočnú voľnosť pri pohybe. A takisto som zväčšovala aj rukavy do dĺžky, pretože posledný overálik už nám bol dosť malý. Čo sa týka záložiek, budem ich ukončovať patentmi. Budem dávať patent aj do rukavov a budem dávať patent aj na nohy. A takisto patentom začistíme priekrčník, takže aj vrch bude začistený patentíkom. Prvé, čím začneme zošívať sedové švy zadného dielu a predného dielu. Na prednom dieli ja tam mám taký výstupom nechaný na ten set, vlastne, kde mám vyznačené miesto, pokiaľ mi pôjde zips. Takže zošijem si sedové švy, dávam pozor na pružky, pokiaľ to mám správne vystrihnuté, tak by nemal byť problém ani pri zošívaní týchto švov. Keď mám sedové švy zošité, našijem na zadný diel vrchný, lícom k lícu prikladám a zošijem si na overlocku. Teraz zoberiem predné nohavice a taktiež našijem predné diely, vrchné predné diely. Prikladám líco k lícu, prikladám si predné diely, líco k lícu a zošijem jeden diel a takisto aj druhý diel. Tieto švy si môžem aj z líca prešiť na 2 mm na také spevnenie. Teraz si obnitkujem ešte predné kraje, tú časť, kde mi pôjde zips. Túto časť si môžem obnitkovať ešte aj pred tým zošitím tých sedov. Bude sa mi to robiť lepšie. A ešte skôr, než to pôjdem obnitkovať, je dobre mať predné kraje spevnené lepiacim prúžkom. Úzkým lepiacim prúžkom, potom sa nám bude lepšie všívať
zips, nebude sa nám táto vlastne pletenina naťahovať. Teraz som si ešte prešila od obnitkovania na centimeter predný sedový šev a už idem všívať zips. Zips je dobre všívať na polpatke, aby sme boli čo najbližšie ku zubkom a bude to super vyzerať. Zips našijem pokiaľ mám sedový šev zošitý. Preznačím si našitie predných dielov a tento špendlík vlastne naznačím na druhú stranu zipsu. Našijem si druhú stranu zipsu, pokiaľ som dodržala preznačenie zipsu z ľavej na pravú stranu, malo by mi to krásne výjsť a takisto aj tie pružky by mi mali bez problémov sedieť. Ďalej pokračujem so šívaním plecných švov. Naložím na seba predný a zadný diel glicom k glicu a zošijem plecné švy, rozložím švy a glicom k glicu prikladám rukavy. Do predných dielov väčšinou mám označený rukav s nástrihom. A krásne si napasujem vrch rukavovej hlavice na plecný šev a šijem rukav. Rukav vlastne všívam teraz rozložený ľavý a takisto aj pravý rukav. Postupujem rovnako. Po všití rukávov môžem pokračovať so šívaním bočných švov, ale s tým, že najskôr zošijem šev rukáva a postupne postupujem aj do bočného šva. Dávam si pozor na to, aby mi pružky sedeli na seba, pasové švy otáčam smerom dolu a po celej dĺžke zošijem. Takto pokračujem aj s krokovými švami a aj druhú stranu bočnú. Po celý čas dávam pozor na pružky, aby nám pekne sedeli na sebe. Takže momentálne som zošívala 4 švy, 2 bočné a 2 krokové. Pri bočných švoch naraz zošívam aj rukavové švy. Pozor na otáčanie švov. Ešte som zabudla, keď všijem zips, tak si ho hneď aj z vrchu prešijem a tým pádom si ho pekne spevním. Ja som mala predtým navlačenú, teda upevnenú polpatku a z toho som to nechcela prešívať. Až teraz mám vymenenú klasickú dvojpatku, tak až teraz som si to prešila. Ale je to lepšie urobiť hneď po všití zipsu. Lepšie sa manipuluje s tým odivom, pretože ešte nemáme zošité bočné švy. Takže takto to máme krásne prešité. Pružky nám sedia, všetko je OK. Pripravím si patenty do rukavov a do nôh a všijem ich na overlocku. Ďalej pokračujem so začistením priekrčníka. Mám vystrihnutý pružok na obvod priekrčníka, ale menší. A preželím ho na polovicu, prišpendlím o priekrčník a začnem šiť. Šijem do takého oblúčka na začiatku. Ono to uvidíte, až keď to všijem, že ako to vlastne vyzerá. Momentálne všívam na klasickom jednoihlovom stroji, a potom si tento šev ešte obnitkujem a zrežem si vlastne nerovnosti, ktoré mi tam vzniknú.
Takže u koncu takisto vlastne si to tak príkladne dám k zipsu, aby mi tam z patentu vznikol taký oblúčik. Tento šov obnitkujem, zrežem a z vrchu prešijem na šírku patky. Zachytím spodný šev a tým pádom to spevním. Vyrovnám si konce a doštepujem ku zipsu. Takto to vyzerá. Pre ďalšie videá stlačte odber. Ak sa vám video páči, budem rada za váš like.